robíte v stredu ráno? Čo robíte v stredu do obeda? Čo robíte v stredu na obed? A čo robíte v stredu ľahko po obede? Lebo my ideme voliť. Do Akademického senátu Univerzity Komenského v Bratislave právnickej fakulty. Na Šafárikovom námestí číslo 6. V miestnosti 326 v starej budove. Turedovanského? A Kasardov. Ale aký je náš program? Chceme zlepšiť funkcie ISU. Upratať webovú stránku. Zlepšiť komunikáciu našej fakulty s médiami. A dať hlavu a petu našim výberovým predmetom. Voľte koalíciu víťazov. Lebo inak nevyhrajú.